novej práci v Dunajskej strede. Dunajská streda znamená, že pracovná ponuka ťa úplne zoberie z Bratislavy na južné Slovensko. Vyzerá to tak, že áno. Sa hodí aj nový trojizbový byt. Chceme ho mať v nejakom štandarde alebo holobyt a ty by si si to celá dorobil. Nech na menej roboty s tým. A ten tvoj rozpočet je aký? Zhruba okolo tých 90 tisíc. Poďme do toho. Poďme to hľadať. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.